Ahojte, čaute, vítam vás pri novej Hytale. Ahojte, čaute, vítam vás pri novom Hytale videu, ktoré začíname tam, ako sme sa bavili minulé, že pôjdeme si naťažiť niečo sem dole. Tu som si minulé nechával aj hríbky, že číreku sa nerozmnožia, ale nechce sa im. A potrebujeme teraz strašne veľa kameňa, mal som nejakú zásobu, tak som tu dlho neťažil. A uvidíme, či sa neprekopeme na nejaké zaujímavé miesto. Inak hráme na Mainuj servery, ktorý môžem odporučiť, nakoľko admin je dosť v pohodičke a snaží sa, stará sa tu o to, lebo predošlé servery, alebo respektíve servery, ktoré som doteraz skúšal, boli také nesociálne, že každý si robil to svoje a keď som aj napísal niečo do chatu, nikto mi neodpísal. A tu neodpíše iba keď naozaj sa zrovna napríklad nepozerá. Táto hranica ináč, čo tu je, tak to značí, že to takto ukážem. Každý si tu vie svoj pozemok vlastne privlastniť, tak aby mu nikto nemohol ničiť veci. Napríklad hrad, keď si postavia. Čo je za mňa fakt super, lebo bol by som veľmi nerád, kebyže prídem a nájdem si to tu rozbombardované po toľkých hodinách práce. Dajte mi vedieť do komentára, či by podľa vás bolo lepšie, keby si dá menšiu webku. Ale podľa mňa je tu vidno vlastne všetko, čo je potrebné. Lebo zrovna v tej časti, kde mám webku, tak nie je nič dôležité. Koľko máme šutrov? Budeme mať 200. Môj taký ľahký odhad, koľko má napríklad kociek kameňa stála len táto väža, čo ešte není dokončená, tak je to niekde v rozmedzi okolo 3000 doteraz. Bez hradieb. Takže a že akorát mi aj admin písal, videli ste asi správu. A tu už máme prvú rudu. Toto je tuším meď, ak sa nemýlim. Ale z toho je. Meď je taký štandardný materiál v tejto hre. Aha. Som chvíľku nechápal, kde som sa prekopal. No, naťažíme toto, aby sme mali ten shooter do 100. A poďme si ukázať, čo všetko sa z tohto kameňa dá vyrobiť. Tieto prvé časti asi ozaj budú len také, ako keby tutoriálové. Pre úplných neznalcov tejto hry. Lebo vlastne ja som ešte stále neznalec tejto hry, akože už mám pár dungeonov za sebou, ale
Aj som dačo povstával už. A rozhodne by som sa nepovažoval za nejakého heroického znalca. No, čo som načal nové? Som sa nechal uniesť. Dosť rýchlo sa to tu ťaží, tak doťažím aj túto stovku. Na streamoch, keby vás to zaujímalo, ináč neriešime len hry, ale aj pozeráme napríklad nejaké TikToky náhodné, reakcie alebo iné videá. Naposledy napríklad som reagoval na Dodovo video, ako bol na stránke Omogle. Čo bol pre mňa taký dosť neznámy pojem, mogovanie, až to poznáte. Tak mi kľudne do komentára dajte vedieť, že čo to vlastne to mogovanie znamená, lebo som to stále nejako nepobral. A určite by som to chcel vyskúšať, to o Mogle. Tento kameň potom viem zmeniť naspäť na takýto. S takým kladivkom. A ešte jeden posledný. Dobre, a ideme hore. Ty kokos, 8 minút už ťažíme. Hore si z toho vyrobíme nejaké krásne kocky. Dosť ste to neboli pri minulé časti. Tam sme si vlastne predstavovali všetky moje statky. A tuto máme kancel. Teda ja to tak nazývam. Ja mám všetky momentálne potrebné pracovné stoly. No a my si potrebujeme vyrobiť jednak podlahové kocky a ponovom aj nové podlažie pôjdeme robiť. Naposledy sme robili podlažie z týchto kociek. Predtým sa mi zdá, že z týchto. Takže by som teraz buď prešiel na tieto, alebo tieto. Tieto sa nemal asi dlhšie. Pozrieme sa na stavbu. Myslím, že sú tamto použité. No nič, použijem. Spravím teda z toho tentokrát tieto kocky a potom to ďalšie spravíme hladké. Dúfam, že súhlasíte s týmto plánom. A ja ešte potrebujem podlahovinu spraviť. A to vlastne zoberiem už tie spracované kocky, hodím to tam naspäť a viem ich rozoberať vlastne na polovicu. Čiže mi vznikne 200 podlahovín. Čo by teoreticky mohlo teraz stačiť. Okrem toho mám ešte bielu podlahovinu. No, spravíme si teraz nízky obvodový múr a potom ho dokončíme. Jež, schody som si nevyrobil, no nič. Myslel som si, že v tejto časti si budeme robiť aj okná. Čo by sme teoreticky mohli, však dokončím toto.
Tiež by sa takto aj v skutočnosti dalo stavať v realite. To by bola šupa. O čo ľahšie by bol život, keby proste viem v 18 si vybrať napríklad, že mi dajú na výber, že mám tu jednoducho mesto, hej, že mesto tu má nejaké voľné plochy svoje a že povie napríklad, že dobre, teraz si dosiahol 18, na týchto, čo viem, 400 metroch štvorcových si môžeš vytvoriť svoj domov. Nebolo by to paráda? Povedali, tu je baňa, chod si naťažiť šuter a môžeš si postaviť šutrový dom. A keď chceš niečo navyše, tak musíš platiť. A super by to bolo, ne? Vie si to niekto z vás predstaviť niečo také? Dobre, stačilo mi aj 100 podlahoviny, aj keď to nie je ešte úplne... Aha, toto mi ešte chýba. Som myslel, že už to je hotovka. No budeme si musieť ešte aj schody dorobiť, ale to asi až v nejakej ďalšej časti. Nechcem to tu veľmi ťahať cez 15 minút, lebo to už by mohlo byť aj pre bežného diváka otravné. Povedzte mi vy, máte radšej dlhšie videá, hlavne teda dajme tomu z herného kontentu, alebo preferujete kratšie videá? Dajte mi vedieť do komentára. A pozrieme sa teda na tie okná. To tak nízko, že tam proste nedočahnem. Čo by povedal, že keď je tu toľko okien, tak to bude presvetlené aj bez ohňa. Ale ani nie. No, tieto okná sú ináč kamenné, keby ste chceli vidieť, dajú sa robiť aj drevené, ale vôbec sa mi žiadne z tých drevených nepáčili na túto väžu. A drevené okná som použil tuto v lietajúcom zámku. Takže sú to také úplne drevené okniská. No, zase ich budem musieť niekedy dorábať. Ísť ťažiť biely šuter. On má aj nejaké svoje meno, ale nemám šancu si to zapamätať.
Ty kokos, ale mám tých okien. Takže až zvažujete Hytale, určite budem rád, keď pôjdete na tento server a budeme chodiť na dangy a podobné srandy. Lebo čím viac hráčov, a hlavne takých normálnych, tak tým lepšie. Momentálne nás tu hráva tak 1, 2, 3, 4, 5, 6 by som povedal, tak pravidelne. Aj keď ja som to teraz troška vynechával. Toto keď sa stane, to je... také nervy mám. Dobre, toto mám. A ešte táto strana celá, ježišmária. Dobre, ja si to už spravím mimo kameru. Ja vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa. A na budúce by sme mohli niečo iné skúsiť. Kľudne mi dajte do komentára vedieť, čo by ste z tejto hry chceli vidieť, či nejakú výpravu niekam do púšte, alebo ísť jednoducho vraždiť nejakých nepriateľov, orkov, alebo je to kúpe všelijakých tvorov, aj takých, čo som ešte nikdy napríklad nevidel, lebo teraz po update toho veľa pribudlo. Vidíme sa pri ďalšom nejakom videu aj z iných hier. Zatiaľ sa majte a čaute.